októbri navštívili akciovú spoločnosť Slovalko predstavitelia tadžickej hlinikárskej spoločnosti Talko. Účelom návštevy bolo prezentovať ázijským hosťom Slovalko najmä z hľadiska bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci a životného prostredia. Spoločnosti Hydro a Talko dlhodobo vzájomne spolupracujú. Aj na základe tejto spolupráce sa zrodila myšlienka pobytu zamestnancov Talka v Slovalku. Tadžickí hlinikári prišli zbierať skúsenosti v oblasti bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci a životného prostredia. We have a cooperation between Talko and Hydro. Hydro a Talko navzájom spolupracujú. Máme zmluvu o výmene kovu, no vieme, že v oblasti bezpečnosti, ochrany zdravia a životného prostredia majú v Tadžikistane veľa rezerv. Chceme im teda ukázať, aká je situácia v Slovalku a dúfame, že sa budú môcť mnohé naučiť a že všetko to dobré si so sebou odnesú aj domov. Na jeden týždeň sem pricestovali zástupcovia manažmentu spolu s pracovníkmi zodpovednými za bezpečnosť, ochranu zdravia a životného prostredia. Súčasťou programu sú aj spoločenské aktivity, prehliadka závodu, no najmä podelenie sa o najlepšie praktiky v rámci bezpečnosti, ochrany zdravia a životného prostredia. Zástupcovia tadžickej spoločnosti boli s návštevou spokojní. Поскольку сегодняшнее время оно потребовало того, что Je veľmi dobré, že dnes existuje možnosť organizovať takéto stretnutia, kde sa nezávisle od toho, odkiaľ pochádzame, stretávame a môžeme riešiť globálne otázky, ktoré sú prioritné. И решаются вопросы, будем говорить, глобальные, которые важны для любого человека, который живет на земном шаре. Очень тоже приятно о том, что в рамках такого подхода компания Гидро норвежская с нами, с нашей таджикской алюминиевой компанией также сотрудничает. Spoločnosť Hydro nám ponúkla spoluprácu a my sme mali možnosť vidieť pokroky pri výrobe hliníka na príklade modernej spoločnosti Slovalko. Sme veľmi vďační za možnosť navštíviť túto spoločnosť a myslím, že sa máme ešte veľa čomu učiť. Достижения, хорошую, будем говорить, работу в алюминиевой отрасли. Это наши коллеги. Мы с большим удовольствием имеем на сегодняшний день визит. Очень многому, так сказать, учимся, поскольку европейский уровень. Európska úroveň je samozrejme veľmi známa a Európa je lídrom v politickom i technickom smere. Tiež si však myslím, že prípadná návšteva zo slovenskej strany v našom závode v Tadžikistane bude užitočná aj pre kolegov zo spoločnosti Slovalko. Контакты с нашей стороны, они тоже могут быть полезны для наших коллег с компанией Slovalko. Tadžická spoločnosť Talko so sídlom v meste Tursunzoda je najväčším hliníkárenským podnikom v Strednej Ázii. Výrobu v ňom spustili v roku 1975. Ako uvádza tadžická spravodajská agentúra, v roku 2006 vyprodukoval závod 416 000 tón hliníka. 5 zamestnancov z 3 spoločností patriacich do koncernu Hydro navštívilo začiatkom novembra spoločnosť Slovalko. Účelom návštevy bola výmena skúseností. Do Slovalka zavítali podvaja zamestnanci zo závodov v Hojangeri a Ardali a jeden z austrálskej hlinikárne Kari Kari. Účelom návštevy je učiť sa a zistiť, či si niečo z toho, čo Slovalko robí dobre, môžeme odniesť domov, skopírovať to a možno ešte aj vylepšiť, keďže sme o Slovalku počuli veľa dobrého. Zástupcu spoločnosti z norského Hojangeru sme požiadali aj o porovnanie úrovne systému AMPS v Slovalku a jeho materskej spoločnosti. We've been working for 2.5 years with the AMPS in Hoyanger. And some things. V Hojangeri pracujeme so systémom AMPS 2,5 roka. V niektorých veciach sme ďalej, no sú oblasti, kde je Slovalko veľmi dobré. Sú to najmä základy ako 5S a udržiavanie poriadku, ktoré majú veľmi vysoký štandard. Skutočne to implementovali do fungovania organizácie a pokiaľ teda ide o 5S a udržiavanie poriadku, je Slovalko v mnohom lepšie ako norské závody. Than the Norwegian plants. But in some other places v iných oblastiach sme však lepší my. Keď sa napríklad pozrieme na štandard vozíkov, naše sú v lepšom stave. Kým vozíky v Slovalku majú množstvo škrabancov, je na nich hrdza a podobne. My sme na tom dospracovali a je to niečo, v čom sa aj Slovalko môže zlepšiť. Okrem toho používame iné nástroje, ktoré chcem Slovalku zajtra predstaviť, najmä používanie štatistickej metódy SPC na zlepšenie procesov. Especially using SPC to improve our processes. 9. novembra odštartovala akciová spoločnosť Slovalko tretí cyklus stretnutí Leading HSE v tomto roku. Hlavným cieľom školení je dlhodobé vedenie k bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci a ochrane životného prostredia.
Na stretnutiach sa postupne zúčastnia všetci prví operátori, zmenoví majstri a vybraní technologickí inžinieri. Náplňou je zameranie na bezpečnosť, teda vedenie k bezpečnosti, zdraviu a životnému prostrediu. Na celom cykle sa zúčastní 160 zamestnancov zo všetkých prevádzok a oddelení Slovalka. Cyklus je nastavený v ročných intervaloch. V tom jednom roku prebehnú vždy 3 takéto cykly. Záverečná časť 3. cyklu Leading HSE sa uskutoční 30. novembra. V akciovej spoločnosti Slovalko prešla v uplynulom období kompletnou rekonštrukciou frekventovaná cesta medzi Otyčovňou a elektrolízou. Dodávateľská firma zrekonštruovala 1100 m2 vozovky. Hlavným dôvodom rekonštrukcie bol zlý stav cesty. V niektorých prípadoch dokonca hrozili poškodenia kolesovej techniky. Z toho dôvodu sme pristúpili k rekonštrukcii, kde bolo vypísané výberové konanie. Oslovili sme rôznych dodávateľov, kde sa nás zúčastnilo 5 dodávateľov, vybrali sme najlepšiu ponuku a pristúpilo sa k realizácii. Zrekonštruovaná bola plocha 1100 m2 vozovky, kde bolo komplet vybraná cesta až po podložie. Navozilo sa nová drenáž, na to sa dali betónový podklad a navrch asfaltová pokrývka. Rekonštrukcia bola pre značnú frekventovanosť cesty organizačne náročná. Musela prebiehať počas pohybu kamionovej techniky. Celá oprava bola rozdelená na 3 etapy. V prvej etape bol vlastne robená rovná časť a časť križovatky pred Otyčovňou. V druhej etape bola robená druhá časť križovatky a v konečnej etape vlastne bola robená pokladka asfaltového povrchu. Cestné komunikácie v areáli akciovej spoločnosti Slovalko čakajú podľa potreby rekonštrukcie aj v budúcnosti. To už bolo z dnešného vysielania všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia opäť o týždeň.